Ja nebudem vám dôvod komentovať vyjadrenie pána Danka. Je to jeho vec, aby si urobil poriadok v rámci svojho poslovenského klubu. Ja ako predseda hlasu chcem jasne garantovať, že hlas bude naďalej stabilnou a pevnou súčasťou koalície, ktorej jediným cieľom je pracovať pre A Toto sú všetko vyjadrenia, ktoré sa musíte pýtať pána Danka. My budeme mať o 13. koaličnú radu tu na, na úrade vlády a ja verím, že aj pán Danko nám jasne zadeklaruje, že má klub Slovenskej národnej strany pod kontrolou a že táto vládna koalícia môže naďalej rátať so 79 poslancami. Ja vnímam, že pán Huliak sa včera zadefinoval ako nie člen SNS, ale národnej koalície. Ak sa rozhodol to, že pre národnú koalíciu v rámci SNS platia koaličné dohody, tak to ja iba vítam. To hovorím od začiatku hovorím to od začiatku, že ak chceme byť partnermi v rámci vládnej koalície, tak musíme sa navzájom rešpektovať. Ja absolútne rešpektujem pána Danka, pána premiéra Fica a rešpektujem každého jedného poslanca z tej 79-ky a ja som rád, že všetci rešpektujú to, že ak ten vzájomný rešpekt má byť, musíme si ctiť koaličnú zmluvu, pretože bez dobrých dohôd potom nemôžeme byť dobrými priateľmi. Ja nejako nebudem využívať postoj e, Národnej koalície. Pre mňa je partnerom v rámci koaličnej rady pán predseda Danko a my sme hovorili o tom, že chceme, aby pozícia predsedu parlamentu bola čo najskôr vyriešená, aby bola vyriešená v tomto roku, pretože je potrebné, aby sa do toho parlamentu vrátil poriadok, slušnosť a nejaká normálnosť. Takže budeme sa o tom baviť spolu e, s mojimi koaličnými partnermi. Pre mňa sú tí partneri pán predseda Fito, Fico a pán predseda Danko.